Real Madrid vstúpi do 8-finálovej odvety Ligy majstrov so sľubným náskokom. Dokážu Parížania v Parku princov zabojovať ešte o postup? Väčšina tipérov predvída víťazstvo domácich. Remízu očakáva 10% stratégov a triumf bieleho baletu tipuje 20% komunity. Lukas N. v analýze napísal: zápas bude plný gólov a Parížania vyhrajú o minimálne jednu trefu. Kurz je adekvátny, tak určite neváhajte.